ešte to nebliká, ešte to nebliká, už to bliká. No, keďže pred témer mesiacom som spravil, teda ja nie, dal som príkaz na môj popud spraviť videjko, akože súťaž. A konečne som si našiel čas, tak ju dneska vyhodnotíme. Kde mám tie veci? Tu máme Chris má miniatúrny pipiček. Máme všetkých ľudí, ktorí sa tu zišli, ktorí skomentovali videjko za cieľom niečo vyhrať. Ideme ako vždycky. random.org, pekne, krásne sa mu dáme čtrlv. A randomizujeme to náhodne. Toto môžem vypnúť. Tu máme gamesky, takže keďže na prvom mieste bolo Thunderstrike, tak prvého, koho vyžrebujeme, bude vlastniť Thunderstrike Global Offensive. Poklikáme, dneska je 10. Poklikáme 10x, 1, 2, 3, no dobre, už som zabudol aj počítať, takže ešte, dobre. Barack Obama vyhral, President United States of America. Dobre, Baráčik Obama, máš tam Thunderstrike, môžeš sa potešiť trošku. Ďalší ujovia 4 môžu vyhrať armičku, trojičku, alfu, samozrejme. Jak sa to robí, tuto už som aj zabudol, aha, tuto, again, dobre, takže zlotiš my sme prehrali 5-3, tak dáme 1, 2, 3, 4, 5 a 3, a tak len 5 krát. Takže prvý ujem pán Langoš, Mr. Langoš, ujo 1, Mr. Langoš. A dobre, vezme prvých dvoch, nech tu nemusíme furt klikať jak vadný. Sorry, selfies, takmer. My sme im dali, ešte raz, počkaj, no, tak. My sme im dali len 3, ale Staňa koľko dostal, špina 1, Kriobič. Ujo Numba 3 a Jakub Hejtmanek, Hold the phone, podržte telefón. Hejty. Není toto Jakub Hejta? Hejty. Počkaj. Fehu. Počkaj. Dobre, priatelia. Jakub. No. Jakub Hejtmanek. Kamarát, jak sa volá, tu je oný, Jakub Hejtmanek, dobre, sami tak vidí, že Jakub Hejtmanek je hejty a smrdí mu kejty, tak v tomto prípade to urobíme tak, že vezmeme Adama Petržílka, ale aj Jakuba Hejtmanka. A ak Jakub Hejtmanek je hejty, vyhrá Adam Petržílek. Tak, myslím, že to je fair trade, pretože hejty, ktorému smrdí Katie, má armu. Teraz Mafia 2. Čiže vop. Roxik 600. Znekade poznám tento nick, neviem prečo. Asi niečo už vyhral. Teraz Saints Row 3. A s Finmi sme prehrali 0-2. Raz, dva. Martin Lukáč. Hurá. Martin Lukáč vyhráva. Up. Neviem, či to vôbec funguje, keď viackrát kliknem. Time Sector Production. To už sa mi tiež zdá. Vyhráva Gordona Freemana, takže Half-Life 2 Complete edíciu. Up. Barack Obama, sorry. We got the rules here and we have to obey them. A Trekon 3 vyhráva. Far Cry 3, 1 a 2. And next we have The Frankenstein, ktorý vyhráva. Hneď ti to poviem, chlapče. Sanctum.
Veľmi dobrá hra ináč, teraz vyjde dvojka, určite si ju kúpim. A posledné, že čo to bolo? Nuclear Down plus nejaké hegamesky. To už aj neviem, ktoré, ak mám pravdu povedať. Vyhráva Tic-Tacs. Tic-Tacs. No, toto sú naši výhercovia. Myslím, že tu máme všetko zaplnené. A že sa hralo len o tieto hry, pretože ja som si to nepísal. Ja som to diktoval Chrisovi, ktorý má mimochodom malý pipiček. A on to zapisoval a tento zmazal. Takže toto sú naši výhercovia. Ja si vás kontaktujem cez YouTube page a pošlem vám môj Steam URL, tak si ma pridáte a pošlem vám aj jeden kódik, aby ste mi ho poslali naspäť, takýže, ja neviem, ktrzpfd, a to mi pošlete, hneď ako si vás pridám, a ja tým budem pádom vedieť, že to ste vy. Aby sa nestala taká vec, ktorá sa mi raz stala, že ma jeden chlapec oklamal, a on vie, ktorý to je. A mal šťastie, pretože vtedy som si kód od neho nepýtal, keď som mu posielal originálnemu. Ale bol som v strese, lebo som musel robiť video, Chris ma otravoval, Bardock ma otravoval, každý ma otravoval. No a každého som kontroloval tým kódom, len presne toho jedného nie. Bam, osral ma. Takže tak. No, a teraz, to si vypnem, na niektoré novinky ohľadom AFK. No, ako ste si mohli všimnúť, v poslednom čase TeamSpeak išiel bol pokazený. Asi každé 3-4 hodiny vypadával, bolo to preto, že ja vám to hneď ukážem. Bolo to preto, že bol neustály DDoS atak na TeamSpeaky, ktoré už vraj vyriešili. Aspoň dúfam, dali tam nový TeamSpeak 3D build a odvtedy, ako to tam dali, už je to v poriadku. Takže opäť sa sem môžete vrátiť, už by to nemalo lagovať a už vôbec nie padať. Ďalej, bod číslo 2, ku ktorému by som prešiel, je, že ako som písal už na Facebook, hráme teraz DayZ na Airmode 2 na českom replay serveri, ktorý je oficiálny server požadu replay, možno ho poznáte, možno nie. Myslím si aj tak, že Gamepage je lepší, respektíve Vault. No a určite sa vám oplatí tam prísť. Na videu ešte len dneska večer dúfam, že spravím jedno ďalšie, kde uvidíte niektoré funkcie toho servera. Niektoré tie funkcie sú naozaj dobré, ako base building. Kopec nových vecí tam je, ako že môžete mať vlastného Odinka, akože psa. A oplatí sa tam prísť teraz skôr, než sa to odprezentuje v telke, že tam bude, že akože replay má oficiálny server, pretože momentálne je to oficiálne neoficiálny, respektíve neoficiálne oficiálny server. Nevie o ňom verejnosť, že je to oficiálny replay server, ale mám také informácie, že do takých 2 týždňov by sa mal začať ako vysielať na replay programe, mal by sa zverejniť info oznam o tomto serveri, takže vtedy sa určite server zaplní a myslím, že admin tam nahodí aj wishlist, či whitelist, je wishlist, whitelist. A ten whitelist spôsobí to, že sa budete musieť registrovať momentálne, ako vidíte, je tam 25 ľudí skoro. Čo všetko na to potrebujete, bude v description tiež, to je tuto tento AirMod, má to 1 GB. A IPčku bossom. Dám všetko do komentov. Vec číslo 3 trošku tiež súvisí s týmto replay serverom, ako som vravel. Teraz budú dve série. Jedna stará, tá, ktorú som robil doteraz, kde už sme na 70. neviem koľkej epizóde. Ten príbeh. To dokončíme, hej. A zároveň bude aj druhá séria, ktorá je už točená na tomto replay serveri. Chcel by som to spraviť tak, aby týždenne som vydával jedno až dve videá. Jedno buď zo starého, alebo a jedno z nového, alebo obidve staré, obidve nové. Ešte uvidím, ako to stihnem. Tým sa dostávam i štvrtej veci, alebo koľkej, že dneska je 10. mája. Od budúceho týždňa už ja do školy chodiť nemusím, už tam musím, aspoň si myslím, už tam budem musieť chodiť len na to, aby som si napísal skúšky, respektíve
spravil skúšky v škole. To znamená zase znížená aktivita, i keď teoreticky nie, pretože tento rok som už začal makať skorej a už mám 3 skúšky z 9 spravenú. Tento útorok už by som mohol mať 4. skúšku spravenú z 9 a štvrtok 5. skúšku. A skúškové sa mi začína o 2 týždne, takže to by bolo celkom fajn. Potom už mám 5 skúšok, takých trošku hardcore. No. Takže možno nebudú zase vôbec videá, ale ja to nejako možno zvládnem, veď uvidíme. Jo, a piatá vec je, že keďže ja nie som sexpert na let's play, teda akože takéto samostatné rozprávanie, ja sa len niekedy rozkecam a keď sa rozkecam, tak keď sa moc veľmi, ale väčšinou som ticho, lebo som zažraný do deja, takže väčšina je ticho v hre a nedokážem opisovať situácie, respektíve nedokážem byť funny gamer a určite nebudem robiť, neviem za seba robiť debilka ako PewDiePie, že budem škríkať, vrešťať, robiť kreténa zo seba. Ale mám tu takú vec, že tento, respektíve budúci týždeň vyjde Metro 2034, a.k.a. Deťa mám Last Light. Ej, ja už to ide stiahnuť. A je tu taká ponuka odo mňa, že by som mohol robiť let's play na túto hru. I keď ja som robil na Metro 2033, deťa mám, robil som aj naň let's play, ktorý som samozrejme nikdy nedokončil. Kde mám mluvička? Ja som ho odstránil. No, mám to niekde na hardisku. Mám tam asi 7 epizód a živote som to nedokončil, pretože je to také čudné, no. No, ale ide k tomu, že ak by bol možno nejaký záujem, by som mohol natočiť tento Metro Last Light. Určite to budem hrať na Ranger mode, na najťažší mod, bez HUDčka. The way it means to be played, ako ujovia povedali. Takže iná nevíde. To je všetko, idem toto teraz editovať a dúfam, že to aj rovno uploadnem. Respektíve dúfam, že to hneď editujem. No, už som sa zakecal zase.